90 rokov s energiou stredoslovenskej energetiky. História elektrárenstva na strednom Slovensku siaha do posledných 2 desaťročí 19. storočia. V tom čase vznikali vodné a parné elektrárne, ktoré zabezpečovali potreby niektorých závodov, prevádzok a neskôr aj osvetlenia miest. Jednou z prvých bola elektráreň v Ružomberku, ktorú postavila Mautnerova textilná firma v roku 1896. Stredoslovenský región mal v tej dobe aj európske prvenstvo, a to vo využívaní lesnej železnice na elektrický pohon. Historickými predchodcami stredoslovenskej energetiky boli 2 elektrárenské spoločnosti, Stredoslovenské elektrárne v Banskej Bystrici a Spojené elektrárne severozápadného Slovenska v Žiline. Tieto 2 podniky prešli postupnými reorganizáciami, ktoré v roku 1961 vyústili do ich zlúčenia a vzniku stredoslovenských energetických závodov. Rozvoj elektrárenských spoločností a elektrizačnej sústavy je úzko spätý s potrebami priemyslu. Jedným z rozhodujúcich momentov technického rozvoja stredoslovenskej energetiky bola výstavba prvej elektrickej stanice a prvého 110 kV vedenia na Slovensku. Rozvodňa Žilina-Rajčanka v roku 1930, ktorá sa neskôr vďaka rekonštrukcii a novej technológii premenila na jednu z najmodernejších transformovní napätia na Slovensku a nový prvok distribučnej sústavy. Významným milníkom je rok 1948, keď bol v Žiline zriadený Energetický dispečing Slovenska, zodpovedný za riadenie elektrizačnej sústavy. V roku 1960 je stredné Slovensko úplne elektrifikované. Elektrická energia je komodita zvláštneho druhu, pretože sa nedá skladovať. Dôležitú úlohu v procese zohrávajú moderné a spoľahlivé informačné technológie, bez ktorých ju nie je možné spoľahlivo distribuovať a zásobovať ňou zákaznícku sieť. Už v 70. rokoch začala v stredoslovenskej energetike pôsobiť nesamostatná výskumno-vývojová základňa pre celú slovenskú energetiku. Rok 2002 je z pohľadu meniaceho sa slovenského trhu s elektrickou energiou pre spoločnosť Stredoslovenská energetika jeden z kľúčových. Stredoslovenská energetika sa prestáva zameriavať na teplárenstvo a naplno sa venuje distribúcii a predaju elektrickej energie. Na základe uznesenia vlády Slovenskej republiky z mája 2002 49% podiel Fondu národného majetku Slovenskej republiky získal strategický zahraničný investor francúzska spoločnosť EDF, ktorá do spoločnosti vstúpila koncom októbra 2002. Akcionársku štruktúru tak tvoril Fond národného majetku Slovenskej republiky s 51% podielom a EDF so 49% podielom. V roku 2003 strácajú energetické podniky monopolné postavenie a trh s elektrickou energiou sa začína postupne otvárať a liberalizovať. Okrem rozširovania činnosti a kapacity telefónneho zákazníckeho centra sa optimalizuje aj sieť obchodných kancelárií. V roku 2003 bola založená dcérská spoločnosť Elektroenergetické montáže. V roku 2004 bola od materskej spoločnosti Stredoslovenskej energetiky odčlenená dcérská spoločnosť Metrológia. Svojou činnosťou nadviazala na 50-ročnú históriu metrológie stredoslovenskej energetiky v oblasti overovania elektromerov. V období plnej liberalizácie vzniká v roku 2007 spoločnosť Stredoslovenská energetika distribúcia akciová spoločnosť. Všetky dcérske spoločnosti sa stali aktívnou súčasťou mnohých prínosných projektov. Spúšťa sa projekt lokálnych modulov na zefektívnenie procesu údržby energetických zariadení, ako aj viaceré rekonštrukcie rozvodní či liniek. Obdobie rokov 2008 až 2011 je obdobím mnohých projektov. Jedným z významnejších bola výstavba plynového cyklu s výkonom 50 MW v obci Panické Dravce. S pozitívnym ohlasom sa stretávajú aj nové služby pre zákazníkov. Informatívna stránka zameraná na úspory v domácnosti a v podnikaní, ale aj e-faktúra. Ako prvú v energetickom sektore vyvíja Stredoslovenská energetika aplikáciu pre mobilné telefóny Moja SSE, vďaka ktorej môžu zákazníci sledovať a kontrolovať spotrebu elektrickej energie. Veľký dôraz kladie Stredoslovenská energetika na rozvoj ľudských zdrojov. Od roku 1992 prevádzkuje vlastné vzdelávacie stredisko. Okrem interných projektov manažérskej akadémie a trainee sa teší veľkej obľube aj nový program 2525, vďaka ktorému si 50 kolegov doplnilo vysokoškolské vzdelanie v elektrotechnike.
Stredoslovenská energetika sa môže pochváliť aj 5 oceneniami Zamestnávateľ ústretový k rodine, ale aj skvelými umiestneniami svojich kolegov v medzinárodnej internej súťaži v rámci skupiny EDF Excellence in Europe, napríklad ziskom 1. miesta za inovatívne riešenie zjednodušenia nákupu a dodávky elektriny pre reťazec Tesco v celej strednej Európe. Počas obdobia pôsobenia spoločnosť Stredoslovenská energetika pripravila viaceré inovatívne kampane a projekty. Jedným z najdôležitejších je však rozhodne bezpečnosť na prvom mieste. Aj vďaka nemu sa spoločnosti dlhodobo darí zvyšovať kvalitu zásahov v teréne, ale hlavne znižovať počet pracovných úrazov. Stredoslovenská energetika dlhodobo venuje pozornosť oblasti životného prostredia. Projekt Ochrana dravcov na elektrických vedeniach získal v roku 2009 skvelé umiestnenie v rámci Národnej podnikateľskej ceny za životné prostredie a dokonca i medzinárodné uznanie Európskej komisie v európskom kole European Business Environment Awards, v tej dobe ako prvá a jediná spoločnosť z krajín strednej a východnej Európy. Angažuje sa aj v oblastiach zelených projektov a ekologickom využívaní elektrickej energie. Či už ide o projekty využívajúce potenciál vodných tokov, biomasy, kombinovanej výroby elektriny a tepla, ako aj projekty zameriavajúce sa na energetickú efektívnosť. Už je to 90 rokov, čo Stredoslovenská energetika pôsobí na trhu a dodáva energie viac ako 700 000 zákazníkom. Okrem elektriny a plynu ponúka komplexné riešenia pre zvyšovanie energetickej efektívnosti, optimalizáciu spotreby a manažment energií.